Ahoj, moje meno je Matej a ja vás vítam u nového videa. Dneska to bude video, kde budem predstavovať jedného youtubera, ktorý má viacej odoberateľov, má 27 odoberateľov a chcem vám ho dneska predstaviť aj v mojom videu, keby ste mu chceli dať odberať tak. Tak, ja vám ukážem jedno jeho video. Čaute, dobrá to dneska. V tomto videu sa budeme robiť minulé prdele. Minulé a neviem vám niečo poviem. Očakávate v blízkej dobe hru. A tak, proste nejakú hru, ktorú budem točiť. Vyšiel som zo školy pred chvíľou. A no, budem hučeť, aby ste ma počuli. Dobre, takže zajtra alebo pozajtra očakávajte hru Attack on Titans Reboot Game. Očakávajte ju v blízkej dobe. Takže dobre, takže očakávajte Attack on Titans Tribute Game. Očakávajte ju v blízkej dobe. A no, dúfam, že vám to neurobilo radosť mojim odberateľom, dúfam, že aj. A odkazujem, že je zadarmo a môže si ju stiahnuť. A do komentárov vám napíšem, na akej je to stránke. Dobre? No a to je na dnesko všetko asi. Dobre, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, hoďte like, v prípade odber, minulé som to hovoril. Dobre, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, hoďte like. Ak nie, tak nemusíte. Moji odberatelia, dúfam, že sa potešíte. No a budeme sa mať. Čaute. Ako vidíte, tak to je poriadny, proste poriadny, viete čo. Teraz sa vám trochu poukazujem komentáre, takže vidíme tu Ondrej, on tu napísal Ondrej. Za tomu dáme dislike. Potom Ondrej Brodňanský, co si napísal predtým? Ako nechápem. Vyzerá to ako keby si dával niekomu pusu. Vtip. Zase ona. Máš skaredé zudy? Nič to nerobíš. Bok. Takže no, nie až také. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže ahoj, ešte mu za... Tak sa uvidíme u nového videa. A dúfam, že sa vám videoko páčilo. A ahoj!